Vždy som milovala Vianoce. Ako sa blížili, a ja som podvedome podliehala ich čaru. Odkedy mám deti, je to ešte silnejšie. Bála som sa, že celý duch týchto sviatkov sa vytratí, keď chalani vyrastú. Ale nie. Oni ich stále milujú. A ja tiež, lebo vtedy sme všetci šťastní. Neverila som, že aj Vianoce môžu bolieť. Bolieť tak, že máte pocit, že vám pukne srdce. Matúš! Prepáčte, vám to zaplatím. Matúš! Prečo s tebou musia byť stále problémy? Ja som nechcel. Ale dobre. Poď sem. No. Haló, ideme? Poď, ruku. Dobre. Matúško, až pod stromčekom. Matúš, prestaň. Ale Ja len nakúknem. Ale dobre vieš, že je tam tá helikoptéra, však sme ju kupovali spolu. Matúš, pod stromčekom. Myslím, že sme ho mali nechať doma. Ale on už je veľký však. A vie, že darčeky nenosí Ježiško. Nenosí. Jasnačka, vo stromček ich dávate vyzackou. Ty, mama, mňa už bolia nohy. Tak neskáč toľko. Mám nápad. Aký? Čo keby sme si dali horúcu čokoládu, Je čo? super, poďme. Ale no tak, poď. Počkaj, ty si niekedy horšie ako malé decko. Prosím, Je to ešte pár dní. A je to niečo, čo som strašne chcela. A teraz čo to je? Čo to je? Povedz. Ty si strašne zvedavá. Fakt, povedz. Uvidíš, budeš sa tešiť. Uvidíš. Chvála Bohu, tu sa nefajčí. Yes! No, je to možné. Tu je ale pekne. Ja sa strašne teším. Dobre, že prvé spoločenie. Ahojte, chalani. Čau, nazdar. Čau. Ahoj, Zlatica. Dobrý deň. Tak čo, chalani? Tešíte sa na Ježiška? Marek, už ti skladajú počítač. No veď, neboj sa, bude pod stromčekom. Som ti to sľúbil. Ty si už všeličo nasľuboval? A o deti sa starám ja? Pretože pán sedí so slečnou na káve? Pretože deti si majú vyberať darčeky s matkou? Zlatica, bol by som veľmi rád, keby si ju nenazývala slečnou, dobre? 100-krát som ťa žiadal, aby si Luciu nazývala menom. Aspoň v jej prítomnosti. Prečo by som mala menom nazývať niekoho, kto kradne deťom otca? Milá Zlatica, každý sme si strojcom vlastného šťastia. Ak si neviete vážiť, čo máte doma. Nechaj to tak, nemá to význam. Nemá to význam? Povieš mi prosím ťa, čo má v skutočnosti význam? Vysvetlíš mi to? Nechaj to tak, dobre? Prosím ťa. Ale čo, ty si si všimol, že máme deti? No poď sem, ukáž sa tatkovi. Ty si si všimol chlapcov, ale keby sme sem náhodou neprešli, tak si ani nespomenieš. Tak toto ja počúvať naozaj nemusím. Dobre, ale Marek. Úžasné, toto vám veľmi pekne ďakujem. Obidvom vám ďakujem, že ste nám takto úžasne spríjemnili vianočné nákupy. Prosím ťa, prestan, Ty dobre? čo chceš? O nie, Zlatko, my tu nebudeme jesť. My naozaj túto spoločnosť nepotrebujeme, že? Poď, ideme. Ale plánovali ste si sadnúť, nie? Alebo ste sa prišla len vykričať? Poď si, nechaj to tak. Hus. Kde je Marek? Ja neviem. Akože... Sakra, mám sa s tými taškami vláčiť sama? Nevláčiš, ja mám tie kalendáre. Čo je? Prečo je Marek vypnutý? Ja neviem. Ale sakra, tak na hovno bude mobil, keď vtedy, keď ho potrebujem, tak nedvíha. Čo je? Že ho dali
Nie. Poď. Ty si moje máčiatko, ty si taký môj veľký pomocník. Však, poď. No, s tamtým si to ešte vybavím, poď. Zlatko, ruku. Ale nič sa nedeje, poď. Raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7, 10, 14, 18. Zbojník, snehuliak. Po jedno. Matúš! Prosím! Stíš prosím tú hudbu. Jasné. Marek sa ti neozval? Neozval. Už ma fakt hnevá. Hneváš sa na neho, že nás nechal vliecť tie tašky? No, určite, že sa mi to nepáči. Ty čo máš za tým chrbtom? A to je Marekov. Ale ja som si už dnešok zjedol. No, tak počkáme na ňu, a keď ti on dovolí. Čo? Určite. No, a keď sa ti ozve, tak mi daj vedieť hneď, hej? Jasné. Daj to tichšie. Haló? Tichšie. Dobrý deň, prepáčte, prosím vás, že vyrušujem. Tu je Benkovičová, prosím vás, buďte taká láskavá. Je u vás náš Marek? No celý deň ho zháňam a nie je tu v poriadku. Ja len... No keby mohol Slavo, že kde by ešte mohol byť? Tak nevadí, nie, nič sa nedeje. Prepáčte, prosím, že vyrušujem takto ze sviatky. Aj vám krásne sviatky. Šťastné a veselé. Daj to tichšie, keď telefonujem. Čo? Tichšie daj tú hudbu, si normálny, veď telefonujem. Aha! Matúv? S kým sa Marek ešte kamaráti? Čo ja viem? Čo mám zavolať Viktorovi? Viktorovi? Viktora Marek neznáša. Matúš, okamžite daj tichšie. Počuj, otcov remene na vás obidvoch. Dokiaľ? Prečo? No pretože neposlúchate ani jeden, ani druhý. Áno, Zlatica. Ja viem, že veľa hodín, ale... Marek neprišiel domov, bojím sa o ňo. Nie, ja nie som hysterická, ja sa bojím. No dobré, ale sú to aj tvoje deti, no tak mi prosím ťa pomôž. Volala som mu najmenej 100-krát a nedvíha, tak... Prosím. Tak prídi, dobre? Prídeš? Počkaj, pauza. Tak. Ja som
Bruce Lee, a ty? Ja som Naruto. Aj, Naruto, a kde máš meč? Ja mám katanu. Au! Ježiš, Matúš, prestaň! Zlatica, Marek má 17. No veď práve. Ešte to najhorší vek. Prosím ťa, nestrčí, dobré. Nechápem, ako môže byť takýto kľudný, je ti to úplne jedno. Nie je mi to jedno, ale nechápem, prečo robíš takýto cirkus. Ja v jeho veku som vyvádzal, prosím ťa. Viem si to živo predstaviť. Takže ty odchádzaš? Nech sa páči, choď. Choď a nezabudni, prosím ťa, buchnúť dvermi. Je úplne jedno, že ten chlapec má proste celú noc vypnutý mobil. Vy ste mu neposlali SMS-ku? Veď je vypnutý. Keď si ho zapne, dojde správa o doručení. Ty si mu neposlala SMS-ku? Úžasné. Vieš čo, môžeš si ju poslať sám. Zavolaj mi, keď sa ozve. A nemyslí si, že ja tu budem len tak sedieť so založenými rukami. Umývať sa, oblikať sa, aby si stihol školu. A musím. Chcel som dostať s tebou doma, aby si nebola taká sama. Nie. A prídeš? Jasné, Naruto. A donesem stromček, obrovský. A spolu s Marekom ho ozdobíme, dobre? Super! No to sa načakáme. Čaute. Čau, nazdaroci. Marek Benkovič, 17 rokov. Ako dlho sa neozval? 2 dní. Len 2 dní? Len 2 dní? Ježišmária, tak je na nejakom žúre. Na nejakom žúre? Vy rozprávate ako jeho otec. No tak vypol si mobil, aby ste ho z toho žúru neťahali. Sú to najdlhšie 2 dní v mojom živote. Nevedela som, čo robiť. A tak som hľadala. Nevedela som ani, či chcem alebo nechcem niečo nájsť. Prečo som vlastne hľadala? Kvôli tomu policajtovi? Čo som hľadala? Niečo, čo by mi naznačilo, kde pre Boha môže byť? Alebo som len potrebovala cítiť vôňu Marekových vecí? Pochybovala som. Poznám vôbec môjho Mareka? A ani som si nechcela dať odpoveď. Mala som pocit, že možno aj nie. Čo robíš? Si doma? Marek sa bude hnevať, že sa mu tam hrabe. Chod si umyť ruky. Si nepočul? Prišiel si zo školy, umyl si ruky? Nie. Tak bleskom. Zdravím, sused. Dobre. Pekný stromček. Ďakujem. Výťah nechodí. Fakt? Ďakujem. Som vás nevidel. Vymiešaš mi vajíčka? Jasné. Boli chvíle, kedy som dokázala byť šťastná. Truba, vidíš? A odrazu mi do toho šťastia ako nôž prenikol pocit bolesti a straty.
A ja som zrazu nevedela, či mám právo byť ešte niekedy šťastná. Čakaj. Budeš ozdobovať? Nepopál sa. Dobre. A pamätáš si to ešte? Pravda, že namočíš múku do vody a je to. Nechceš aj šéf kuchárskú čapicu? Dobre. Ukáž sa. No my nie, ale to sme dobre urobili. Ozdobím rybík a takto napíšem, že Marek. No dobre. Ale no tak, ale Matúš. Ahojte! Nie, oci! Čau, oci! Nádherný stromček! Jasné! Nanda. Čo si robil? Čo si taký zafúľaný, čo? Piekli sme koleciky, pozri! Čau, Zlatica. Neozval sa? Chceš čaj? Nie. Pôjdem o chvíľku. Samozrejme. Stromček si už priniesol, čo viac by sme mohli od teba chcieť. Matuško, necháš nás na chvíľku? Matúško, prosím ťa, umyj si tvár. Toto som našiel na kameni, ktorým vám rozbili výklad. Vieš, že mi to nie je jedno. Tak to teda naozaj neviem. A vieš, že sa ani nečudám, že ten chlapec zdrhol, keď má takéhoto fotra? Ty nie si normálna. Nie som normálna. Pretože môj syn už nebol 2 dní doma. Ja som obvolala kamarátov, ja som obvolala zdravotné služby. Pohotovosti. A ty? Zase fáčiš? Dám si ten čaj. Karol, čo budeme robiť? Čakať. No jasné. Ty vlastne celý život na niečo len čaká. Choď preč, prosím ťa, choď preč. Čo si videl, keby ťa na návštevu Je mi to veľmi ľúto. Viete, Marek je veľmi šikovný, milý a tichý chlapec. Ja som sa informovala aj u kolegyň zo základnej školy. Vraveli, že vždy bol taký. Správanie aj prospech mal vždy na výbornú. Ja netuším, čo sa mohlo stať. No, dúfali sme, že sa aspoň od spolužiakov niečo dozvieme. Viete, ale Marek nikdy nebol veľmi bláznivý, skôr bol na tie počítače. Veď preto sme boli prekvapení, keď sa na ňo prišla informovať polícia. No ale... No... Človek nikdy nevie. To ako myslíte? No, už kolegyne zo základnej školy nám vraveli, že našli deti, ako fajčili na záchode a popíjali alkohol. No a boli to práve žiaci, o ktorých by ste to vôbec nepovedali. Čo tým chcete povedať? Ako to súvisí s našim Marekom? Počkajte, nič. Ja Mareka vôbec nespochybňujem. A potom, čo napísal tú prekrásnu esej. Ako? O Vianociach. Opísal vaše Vianoce tak prekrásne, až sa mi tisli slzy do očí. Už som sa na Mareka nehnevala. Zostal len strach a beznádej. Myslela som si, že sa zbláznim. S tým, že tu nebude na Vianoce Karol, som sa vyrovnala, ale nevedela som si ani predstaviť, že nebudem na štedrý večer s Marekom. Stále som si nahovárala, že možno bude všetko v poriadku.
Oni. Marek, Zlatko, tu je mamina. Zlatičko, ozvi sa mi, prosím ťa, keď si vypočuješ ten odkaz. Nikto sa na teba nehnevá, vráť sa domov. Miláčku, vráť sa. Zlatko, keď si vypočuješ odkaz, tak sa mi ozvi, prosím ťa. Tu Marek? Karol, nechala som Marekovi odkaz. Mal zapnutý telefón. Nie, nehovorila som s ním, tak... Áno, na polícii. Dobre, ale budeš mu po ceste volať, áno? Dobre, ja mu budem volať. Idem. Ahoj. Mami, ty odchádzaš? Áno, Zlatko, ale hneď sa vrátim. Kým ozdobíš stromček, tak budeme naspäť. Marek príde? Áno, Zlatko, prídeme. Máte ho? Našli ste ho? Tak ako? Pani Benkovičová, mobil vášho syna je opäť vypnutý a v takom prípade ho nevieme lokalizovať. Ale nie, to nie je možné. On pred chvíľočkou prijal moju správu. No ale to ešte nie je isté, že ju dostal váš syn. A čo ty myslíte? Mohol byť odsúdený. Čo sa vy to tu snažíte vysvetliť? Že ho niekto ešte prepadol a okradol? No aj to je možné. A vy nič nerobíte? Ale určite robia. Dobre, takže čo ďalej? Požiadame operátora, aby lokalizoval vypnutý mobil. Takže sa to dá? No tak sa to dá, aj keď je vypnutý. Áno, dá, ale potrebujem na to váš súhlas. Samozrejme. No, bude to trvať dlho, lebo doma nás čaká mladší syn. Nie, chvíľočku. Dajte si kávu, ja to pripravím. Nechcem kávu. Chcem Mareka. Dáš si kávu? Povedala som ti, že nechcem. Má to, že sám doma. Už je veľký, však máme 11. Čo mu povieme? Pravdu. Že to bol falošný poplach. Ale on stále dúfa, že sa Marek vráti. Takisto ako dúfa, že budeš na Vianoce s ním. Zlatica, už sme sa o tom rozprávali. Áno, my dvaja sme sa o tom rozprávali. Tak nájdi tú odvahu a povedz to tomu decku do očí, že s ním na Vianoce nebudeš. Zlatica, prosím ťa, prestaň, nemá to význam. Fakt, čo by sa tým zmenilo? Prosím ťa, čo by sa tým zmenilo? No pre teba možno nič. Ale pre Matúša veľa. Tak, tu je to pripravené, prosím. Dajte nám vedieť, dobre? Dobre. Nevždy všetko je tak, ako sme si predstavovali. Takže ty, keďže si veľký, tak nebudeš smutný, keď na štedrý večer nebudeme spolu, dobre? Budeme. Ale darčeky dostaneš odo mňa. Ale ja prídem až na druhý deň, dobre? Oci, chýba ti Marek? Jasne, že mi chýba. Bojím sa o nej. A ja mám ho rád. A teba. Dúfam, že príde. Aj maminu mám rád. Ale jasné, že ho mám rád. Vieš, ale medzi dospelými je to trošku zložitejšie, vieš. Dospelí po istom čase sa síce majú radi, ale trošku inak. No a niekedy je veľakrát lepšie, keď už spolu nebývajú. Oci, ja by som ti chýbal, keby som sa stratil. Jasné, že by si mi chýbal. Tak to musíš byť trochu smutný, že nebudeme na štedrý večer so mnou. To bude. Pohodový štedrý deň. Sú tu naše prvé spoločné Vianoce. A pretože ide o výnimočné špeciálne obdobie, pripravili sme vám aj špeciálny program plný krásnych i veselých filmov. Štedrý deň nám pokročil, milí diváci. Verím, že vianočný stromček máte už vyzdobený, darčeky zabalené a že vašim príbytkom sa šíri neopakovateľná vôľa veď Vianoce zázrakov a priateľov a tešia sa na ne ako deti, tak aj dospelí.
Ak vám život všetky ilúzie a vy dokážete stále snívať, patríte k tým šťastnejším ľuďom na chudáci. Svoje sny si trváme Tu budeš ty. A tu bude... Marek. Marek príde? Určite príde. Čo keby prišiel ocino? Matuško, tatino príde zajtra, dobre? Tak keď nepríde tatino, tak si poďme rozbaliť darček. Matúš, sadni si. Najprv večera, potom darčeky. Najprv oplátky a med. Rozkrojíme jablčko. A cesnak. Nerozkrojíš ho? Tento rok nie. Aby sme boli celý rok zdraví A šťastný. a šťastní. Pekné Vianoce, mačetko. Ďakujem. Aj tebe. No, rozbal si to. Pekné. Páči sa ti? Jasné. Krásne to. Ty sa vôbec netešíš. A teším sa, teším sa. Tak si ho vyskúšaj, ja ťa chcem vidieť. Vyskúšaj si ho. Nemám náladu naozaj. No, dobre. Tak sa pozri na toto. To je čo? Toto je naša nová kuchyňa. Krásne. Nádherná. To je všetko, čo mi na to povieš? Nie, pekná je, naozaj. Čo je s tebou? Si úplne mimo, Karol. Prepáč, myslím na deti, vieš. Aha. Na deti? Karol, ty na deti furt? Ty furt myslíš na deti? Nezačínaj. Furt? Karol, prosím ťa, nemôžeš aspoň v tento deň ešte štedrý večer byť chvíľu s nami? Počúvaš sa, proste, prosím ťa, počúvaš ja sa? a ty, my Hovorím o sami svojich deťoch. dvaja, prosím ťa. Tak prečo si tu? Vieš čo, Karol? Choď si za nimi. Choď si za tými svojimi deťmi. Možno by bolo lepšie, keby som šiel, ne? No, možno áno, tak choď. Vieš čo, No, lebo seriem choď. na teba. No, Seriem na ty všetko. ser Na sa tvoje na mňa debilné a choď. darčeky. Seriem na to, káčo. ser na Vieš, to že sa a niekomu choď. prispôsobovať. Zmizni. Vieš čo? Bola som zúfalá. A čo asi cítil Matúš? Tváril sa, ako by nič. Viem, že aj on trpel, ale nemala som silu venovať sa mu toľko, ako by si to vyžadovala situácia. To ma bolelo. Verila som, že Mareka darčeky počkajú. Že si ich sám povybaluje. Marek. Ahoj. Ocino! Rozbali darček. Jedol si? Nie. Naložím ti? Kedy musíš odísť? Čiže musíš ísť? Nemusím. Zostane celé Vianoce? Celé. Celé Vianoce. Autičko? No. Helikoptéru, pozri.
to malo? No. Počká. Aha. Je to tam! Je to tam! Bingo! Kamoš, tak teraz si ma naštval. Ty si nejaký silný, čo? Kamoš, ešte musíš veľa trénovať. Ale s kým? No tak so mnou. Ale ty tu nie si stále. No tak budem. Stále? A navždy. A budeme veľa trénovať. Jasné. Bingo! Niči, za... Čo? Počkaj. Teraz si ma zničil. Bola som na dne. Strach o Mareka bol silnejší ako radosť z Karolovho návratu. Vyskúšali sme všetko. Oznamy, inzeráty, internet. Nepomáhalo nič. Marek proste zmizol. Sústreď sa. Matúško, teraz naozaj nie. Dobre, teraz nie. No, sústredte sa všetci, prosím. Tak. Kedy ste ho videli naposledy? Pred 2 mesiacmi. Áno, to je jasné. Ozval sa vám? No keby sa ozval, tak by sme vás nevolali. Ale prestaň. Vidíš, že pani sa snaží nám pomôcť, tak... Prepáčte. Nič to v poriadku, len sa prosím sústredte trochu, dobré? No je to zámlené. Tak žije? To ešte neviem, vydržte. Moment. Áno, žije. Počkajte, vidím ho na motorke. Na motorke? Ste si istá? Marek nemá vodičák. Počkajte, máte pravdu. To nie je motorka, sú to korčule. Korčule? Alebo niečo veľmi podobné. Skôr... Skateboard? Skateboard, to je to. Áno. Čo to trieskate za blbosti? Marek neznášal športy a panicky sa bál rýchlosti. Pozrite sa, ja hovorím len to, čo vidím. No, hovoríte blbosti, takže prosím vás, vypadnite. Prosím? Prepáčte, ale sedenie prebehlo, takže vy mi dlhujete 5 000. Vy sa nehambíte. Ťahať peniaze z ľudí, ktorí sú úplne na dne. Pozrite, vy ste volali mňa. Ja som sa neprišla sama od seba. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Sedenie prebehlo, takže som si to zarobila. Takže ja vám prajem príjemný večer. Dovidenia. Aj vám. Počkajte. Priniesla som Karolové veci. No výborne, tak ich tu nechajte. Dovidenia. Počkajte. Prosím vás. Tak? Viete, ja... Nemám rada, keď ma niekto ťahá za nos. Nerozumiem. Karol má už u mňa asi 0,5 roka veci. No a?
Vy si myslíte, že je to len tak? A ako to je, keď to nie je len tak? Ja chápem, že máte nejaké problémy, ale ja si takisto potrebujem vyriešiť svoj život. A myslím si, že ma Karol stále miluje. A na to ste ako prišli? Je pravda, že od Vianoc sa mi vyhýba, ale veci si zobrať nebol. Takže mám pocit, že sa nevie rozhodnúť, či sa má vrátiť ku mne, alebo... Tak ste sa rozhodli za ňo? Nie celkom. Myslím si, že by sa mal rozhodnúť predovšetkým on sám. A vy ste so sebou veľmi spokojná, slečna však. No poďte ďalej. Zlatica, zdvihni to. Máte to tu pekné. Také zabývané. Lebo tu bývame. Ste prišli riešiť bytový dizajn, alebo muža, alebo čo? Viete, ja vždy som dostala, čo som chcela. Ale to musí byť pekný život. Ja napríklad nie. A máte nejaké nové správy o Marekovi? Vás to naozaj zaujíma. Čo? Ty tu čo robíš? Priniesla som ti veci, Karol. Tak si sadni. Tu na slečna má chuť sa rozprávať, tak sa rozprávame. Ale čo chceš? Vieš, čo je vtipné? Nie? Že všetko, čo si mal, sa ti vošlo do jednej cestovnej tašky a do igelitky. Aha, no tak si to mala nechať tam u seba. Aha. A na čo by ti to tam bolo? No, na nič, však žijem tu. Takže? Dobre. Tak ja idem. No, tak ahoj. Karol, ja odchádzam. Ježišmaria, choď, prosím ťa, choď, spál tie veci, vyhodí Karol, ja čokoľvek, prosím idem. ťa. Vieš, čo ti poviem, Karol? No, počujem ťa. Že si jedna hnusná špina. No, fajn. Ty nemáš ani šajnu o tom, čo je pre teba dobré a čo zlé. Ja si myslím, že má. A Lucia, keď pôjdete von, prosím, nechajte otvorené tie vchodové dvere, aby sa tu po vás vyvetralo, dobre? Poď sem. Ďakujem. Zlatica, ja nemám dobré správy. Volali z policie a proste, že už nebudú Mareka tak intenzívne hľadať. Že budú len čakať. Vyhlasili ho za nezvestného. Môžem si zobrať tie DVDčka? Ako zobrať? No, normálne, Marek tu není. Zlatko, daj to na miesto. To sú Marekové veci. On príde a potom si to rozloží tak, ako bude chcieť, dobre? Ale kedy? No keď príde. Ale on sa nevráti, už nikdy sa nevráti, nepríde. Marekové veci ostanú tak, ako sú. Je to jasné?
Keď príde, tak si to dá na poriadok. Vy dobre viete, že sa nevráti, tak sa netvárte, že sa vráti. Počúvame, a to už nikdy v živote nehovoríte, to je jasné. Nikdy v živote. Neznášam ťa. Ja ťa neznášam. Matúš. Dobrý deň, pani Benkovičová. Ťažko sa mi to hovorí. Čo sa stalo? Matúšom je nejaký problém. Ježiši Kriste, kde je? Poďte so mnou. A kde je? Matúš! Kriste! O Bože! Matúš! Čo s ním je, Matúš? Zlatko moje, dieťatko! Bože, Bože! Zavolajte záchranku, alebo čo? Ježiš! Matúš! Koľko to vypil, pani? Ja neviem, dosť. Tak dostane sa z toho. Jasné, nebojte sa. Ale tak ho preberte, alebo nie. Nebojte sa. Dobrý. Chystám na infúziu? Áno, dajme modrú. A čomu? Zajistíme si žilový prístup, keby sa na to skomplikoval pri transporte. Tak ideme do nemocnice. Ideme. Nebojte sa, troška sa opil, ale vyspí sa stále. Ja idem s nimi. Áno, jeden z rodičov s nami, vy môžete ísť za nami autom. Tie knižky, ktoré sú veľmi dotrhané, dávajte pod tabuľu, áno? Ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte, doniesli sme tie knihy. Kam ich dám? Nech sa páči, položte ich sem. Nehnevajte sa, že som vám volala, ale tie knižky potrebujeme. Jasné. Ďakujem pekne. Saška, poď ich rozdeliť. Tak čo, máte niečo nové? Nie, nič. Pátranie už skončilo. Takže... To mi je ľúto. Keby ste boli taká láskavá a poprosili kolegyne, aby sa postarali aspoň o Matúšku. Spoľahnite sa. Prepáčte. Dovidenia. Dovidenia. Dáme aj vtáčika? Nedáme, je Ale škaredý. ty si škaredý, pozri sa, Matúš. Tak tu robíš háčik z tých drôtikov. Dobre? Tak šups. Dobre? Škaredého vtáčika si nezavesíme. Na zdravíčko. Dík. Už by malo 18. Boh vie, čo by chcel.
Na Vianoce. A mne veľmi chýba. Strašne. Strašne. Škaredý vtáčik. Prinesiem ešte víno? No, jasné. To ste vy? Mám pre vás správu, ktorá by vás mohla zaujímať. Týka sa vášho syna. Karol? Ty tu čo robíš? Chcem vám povedať niečo o Marekovi, ale... Na maďarskej televízii bola reportáž z Berlína. No a? Videla som Mareka v telke. Určite to bol Marek? Bol to Marek. Bol to on, som si istá. A čo robil? Bol to dokument o mladých narkomanoch, ktorí prostitujú v Berlíne. Ty suka jedna špinavá. Prečo nás chceš takto trápiť? Ja vám chcem pomôcť. O nič iné mi nejde. Kedy si to videla? Ja neviem, asi pred týždňom. Alebo... Co nám hovoríš až teraz? Karol, prepáč, ale skôr som nemala odvahu. Dúfam, že som vám aspoň trochu pomohla. Je mi to ľúto. Nie, to nie je Marek. To nie je Marek, tak poď. Tak, potom to bude asi bezpredmetné, pán Benkovič. Áno. Je to on. Nevyzerá vôbec ako Marek. No ak nie ste si istá, ja vám to pustím ešte raz. Nepúšťajte to! Je tu Marek. Je tu Marek. Takže potvrdzujete, že na zázname je váš syn Marek Benkovič? Čo teraz budeme robiť? Váš syn sa stal obeťou obchodu s bielým mesom. Jedným z približne 100 prípadov. Akých prípadov? Oni už majú finty, ako na tie deti, aby išli s nimi. Idú na to cez drogy. Nie. Marek nebral nikdy drogy. Neberú drogy dobrovoľne. Jednoducho ich zavrú, nadrogujú, stanú sa závislými, potrebujú drogy, tak jednoducho šlapú ulicu. Ale nebudem čakať, ja sadám do auta a idem po neho. Svojím neuváženým konaním môžete spôsobiť vážnu chybu. Ublížite vlastnému synovi aj druhým a nakoniec aj sám sebe. Čo tu máme tak sedieť? Ale... Prosím vás, nekomplikujte to. Naši kolegovia z Interpolu už vedia, čo majú robiť. Ako dlho? Týždeň. 2. Ja som to vedela. Ja som to vedela, že Marek sa nám vráti. Vedela som to. Ja to poviem Matúškovi. Jasné. Srdce mi búchalo. Môj Marek. Môj stratený syn.
Lekár hovoril, že bude trvať dlho, kým dokáže Marek o svojej traume rozprávať. Ale raz mi to povie. Marek, pozri, čo som ti doniesol. Musím to vedieť. Chcem to vedieť a počkám. Naučila som sa čakať. Čakala som rok na Mareka, tak ešte vydržím. Chcem vedieť všetko. Aj to, čo nevie polícia. Bolí to, ale toto je pocit šťastia. Na Vianoce majú byť všetci spolu. A my sme spolu. A budeme.